Trestnoprávne vám začali oslovovať influencerov. Konverzácie máme, zmluvy máme, auto je moje. V čase, keď sa riešil prípad z minulého videa, sa objavil ďalší problém s prenajímaním cudzích aut. Všimol som si, že ten človek má pred dvorom odparkované zelené BMW M3. Vďaka atypickej farbe som ho rýchlo dohľadal cez Google. A zistil som, že ide o auto z českej autopožičovne Derent Car, ktorá ho má verejne v ponuke. V tej chvíli mi už bolo jasné, že to auto chce prenajímať ďalej a nevracať depozity. Kontaktoval som preto priamo autopožičovňu Derent Car, nie s cieľom niekoho obviňovať, ale aby som ich upozornil a aby predišli škode. No a vtedy som sa dozvedel, že to nebolo jediné auto, ktoré si od nich požičal. Jedno z vozidiel, konkrétne Mercedes CLA 45S, bolo počas prenajmu poškodené natoľko, že autopožičovni vznikla niekoľko tisícová škoda, ktorej úhradu neustále odkladal. Spolu s nevráteným depozitom išlo približne o 9 000 eur. Po našom telefonáte sme sa dohodli na postupe, ako to auto dostať späť. To sa síce podarilo, ale až vďaka spolupráci s políciou, ktorá to auto následne zastavila. Vďaka tomu sa podarilo získať aspoň časť peňazí späť. A to 5 000 eurový depozit. Zvyšných približne 4 000 eur za poškodené auto do dnešného dňa neuhradil. Nezabudni ma sledovať a v ďalších videách prezradím viac.